tam kde sú ľudia zídení. Mene Ježíš, v láske zjednotený, práve tam Boh prislúbil, že bude prítomný. Dnes viem, že náš Boh je na tomto mieste prítomný. Privítajme Pána v tomto chráme, nech ho Božia sláva naplní. Svojmu Bohu spievame a hráme, pieseň spasený. Privítajme Pána v tomto chráme, nech ho Božia sláva naplní. Svojmu Bohu spievame a hráme, pieseň spasený. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milovaní bratia a sestry, stretáme sa v našom Božom chráme a myslím si, že si ešte pamätáme z domoviny, že október bol vždy veľmi vzácny mesiac, pretože sme sa utiekali k Pane Márii, našej drahej patronky. Tak by som chcel iba poďakovať vám za túto nádhernú tradíciu, ktorú máme a ktorú sme si preniesli aj sem, že v mesiaci októbri viacej cítime pomoc Panny Márie. Dostali sme zhodou okolností do daru predvčerom od jednej Poľky tento krásny obruz oltárny, mariánsky, takže ho budeme mať celý október. No a k tomu nám ešte Valika pripravila prenádhernú výzdobu vďaky vzdania, za ktorú tiež veľmi, veľmi ďakujem. Oľutujme si teraz svoje hriechy a pripravme sa na najkrajšiu časť dnešného slnečného dňa. Svätá omša je dnes obetovaná za dušu nášho farníka, zosnulého Milána Chovanca. Prešli 2 roky od toho, ako si ho nebeský otec povolal k sebe a venuje rodina Čarnogurských. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na nebi, sláva Bohu na výsostiach, sláva Bohu na nebi. Na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle, na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je tvoja sláva. Bože kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Ježišu Kriste, jednorodený Syn, Pána Boh, Pána Boží, Sloza, vznímačej seba, zmiluj sa nad nami.
prináš rieky sveta, našu úplnivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Len Ty si svetý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Ježišu Kriste, sláva Bohu na nebi, sláva Bohu na výsostia, sláva Bohu na nebi, sláva Bohu na výsostia, sláva Bohu na nebi, sláva Bohu na výsostia, sláva Bohu na nebi. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, nech nás Tvoja milosť ustavične predchádza i sprevádza, aby sme vždy horlivo konali dobré skutky. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z druhej knihy kráľov. Náman zostúpil a 7 ráz sa ponoril do Jordánu podľa slova Božieho muža Elizea. A jeho telo sa obnovilo ako telo malého dieťaťa a bol čistý od malomocenstva. Potom sa s celým sprievodom vrátil k Božiemu mužovi, zastal pred ním a povedal: Teraz viem, že na celej zemi nie je Boha, iba v Izraeli. Prosím ťa, príjmi teraz dar od svojho služobníka. On však odpovedal: Ako žije Pán, pred ktorým stojím, nevezmem nič. A hoci veľmi naliehal, aby si vzal, on odmietol. Vtedy Náman povedal: Ako chceš, ale dovol, prosím, mne, svojmu služobníkovi, vziať si z tejto zeme, koľko unesú 2 mulice. Lebo tvoj služobník už nebude obetovať celopaly a žertvy iným bohom, iba Pánovi. Počuli sme Božie slovo. Spievajte Pánovi pieseň novú.
Čítanie z druhého listu svätého apoštola Pavla Timotejovi. Milovaní, pamätaj na to, že Ježiš Kristus z Dávidovho rodu bol vzkriesený z mŕtvych podľa môjho evanjelia, pre ktoré znášam útrapy až po okovy ako nejaký zločinec. Ale Božie slovo nie je spútané, preto všetko znášam pre vyvolených, aby aj oni dosiahli spásu, ktorá je v Kristovi Ježišovi a večnú slávu. Spoľahlivé je toto slovo. Ak sme s ním zomreli, s ním budeme aj žiť. Ak vytrváme, s ním budeme aj kráľovať. Ak ho zaprieme, aj on zaprie nás. Ak sme neverní, on ostáva verný, lebo seba samého zaprieť nemôže. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Na ceste do Jeruzalema prechádzal Ježiš pomedzi Samáriu a Galileu. Ako vchádzal do ktorejsi dediny, išlo oproti nemu 10 malomocných mužov. Zďaleka zastali a hlasne kričali: Ježišu, učiteľ, zmiluj sa nad nami. Keď ich uvidel, povedal: choďte, ukážte sa kňazom. A ako šli, boli očistení. Len čo jeden z nich spozoroval, že je uzdravený, vrátil sa a veľkým hlasom velebil Boha. Padol na tvár Ježišovi k nohám a ďakoval mu, a bol to Samaritán. Ježiš na to povedal: neočistilo sa ich 10? A tí 9 kde sú? Nenašiel sa nik okrem toho cudzinca, čo by sa bol vrátil a vzdal Bohu slávu? A jemu povedal: vstaň a choď, tvoja viera ťa uzdravila. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, možno tých 9 Samaritánov by povedal, že to, čo bolo za aleluju. A ten jeden dobrý Samaritán by povedal, že aký nádherný žalm. Čo bolo dlhšie, aleluja či žalm? Jasné, že žalm. A ďakujeme, Matúško, za prekrásny prednes žalmu. A to je krásne na človeku, že človek je bytosť, ktorá je stále v procese a stále sa zdokonaľuje, učí, a dajme si v tom vzájomne priestor, aby sme sa mohli učiť, aby sme mohli rásť. Nie aby sme padali, ale aby sme mohli rásť. To je veľmi veľká sila komunity, keď sa v tom vzájomne podporujeme v raste a nie, že si budeme zrážať nohy. Dovolte prosím, aby som vás teraz zobral do tohto kostolíka, ktorý je veľmi starý, jeden z najstarších na svete. Nachádza sa v mestečku, ktoré má taký zvláštny názov, Burkik. A presne na tomto mieste, pravdepodobne podľa veľmi starej tradície, sa odohral dnešný evanjeliový príbeh uzdravenia 10 malomocných. Dokonca pod kostolom je jaskinka, v ktorej sa kedysi kresťania modlili, ešte hneď po nanebovzatí Pána Ježiša. A už v prvom storočí, to znamená len pár rokov po smrti Pána Ježiša, začali nad tou jaskinkou stavať prvý kostolík, ktorý dnes má takúto podobu. Ale aj tento je veľmi starý, má minimálne takmer 1700 rokov. Zaujímavé na ňom je, že po pravej strane je sedes, to znamená slávnostný stolec pre
arcibiskupa. A tento stolec, takéto sú len dva na svete, pretože je z kameňa. No, myslím, že už tam trošku dali biskupovi nejaké drevené sedátko, aby neprechladol, ale pôvodne bol naozaj celý z kameňa a znázorňoval takú istú pokoru alebo pokánie biskupa. A najmä, keď si tam chcel biskup sadnúť, pozrite sa, musel si skrčiť hlavu, pretože je tam taká striežka, tam akoby taká jaskinka. Čiže on vlastne musel sedieť v zohnutí. A to bol veľmi pekný symbol už od začiatku kresťanstva. Na biskupov ani na kňazov sa nepozerali ako na pánov, ale ako na sluhov. To boli služobníci a aj sú služobníci v cirkvi. Čiže počas celej svätej omše sedel predklonený. Kláňal sa Bohu, pretože vidíte, že ten sedec je otočený k oltáru a zároveň vyjadroval úctu aj celému spoločenstvu, ktorému slúži. Tento kostolík, aby sme sa do neho dostali, tak musíme prekonať cestu, ktorú šiel aj pán Ježiš. Ako vieme, bolo to z Galilei do Samárie, cestou z Galilei do Samárie. Vidíte, že Galilea je tá žltá, to je miesto, kde sa zdržiaval pán Ježiš, je tam aj Galilejské more, jazero. No a dole hneď pod ňou, modrá, je Samária. A toto sa stalo práve na hranici. Ešte to trošku viacej priblížim. Pozrite si, že ako je to v podstate blízko. Som vám tam vyznačil Nazaret a potom dole, no akurát je to na exit signovi, ktorý, mali sme tu kontrolu, tak sme ho dali naspäť, ale už sme sa dozvedeli od architektky, že jeden môžeme dať dole, takže pôjde dole. Ale tam, keby tam nebol exit sign, tak by ste rovno videli by ste to mestečko, v ktorom sa to odohralo, dedinka, v ktorej sa to odohralo. A je to oveľa bližšie ešte, ako keď pán Ježiš musel z Nazaretu ísť k jazeru. Čiže zo svojho rodiska na miesto, kde účinkoval, tak toto je ešte bližšie. To sú nejaké slabé 4 hodinky putovania. Nie je to tak ďaleko. No a najskôr sa musia zo začiatku prekonať trošku ťažšie terény. Je to riadna turistika. Ale potom prídete do nádherného údolia, sa volá údolie Esdrelon, ktoré je veľmi, veľmi úrodné, najúrodnejšie v celej svätej zemi. A z neho potom už len kúsoček sa príde do tej Samárie, ktorá je hneď za hranicou, ktorá už začína byť trošku taká púštna oblasť. Keby ste pokračovali ešte ďalej hodinu, dve, tak už ste na púšti. Ale tu na úpätí Samárie, na týchto vrškoch, sa nachádza to mesto Burkik, v ktorom pán Ježiš uzdravil 10 malomocných. Toto mesto má v súčasnosti 70 000 obyvateľov a len 70 kresťanov. Dosť smutné však. Ale kresťanská komunita je tam pomerne živá a strážia, chránia si svoju vieru. Ako aj vy v tomto Vancouveri, kde neviem, koľko percent máme katolíkov. No a vy si vieru chránite. Veľmi vám za to ďakujem, aj vás za to obdivujem. No vidíte, že v strede je moslimská táto, jak sa to volá, mešita s velikánskou vežou, ale niekde medzi budovami je učopený aj tento kostolík, v ktorého vnútri sme sa pred chvíľou nachádzali, kde sa nachádza aj tá jaskinka, v ktorej bol udomácnený pán Ježiš. No, v príbehu prichádzajú k nemu 10 malomocní a veľmi prosia o záchranu. Jozef Flavius, ktorý bol rímsky historik židovského pôvodu a bol súčasník pána Ježiša, tak on napísal, že on prvýkrát použil ten termín, že living death, kráčajúca smrť, ako to teraz býva v nejakých strašidelných filmoch. Ale dávno predtým historik povedal, že malomocný človek to je vlastne kráčajúca smrť, pretože vieme do detailov, ako veľmi trpeli, nebudem to rozvádzať. Ale zaujímavé na tej chorobe bolo, že človek stratil cit. Hej, ste vložili ruku do ohňa a nič ste necítili. A preto ľudia pripodobňovali túto chorobu hriechu, pretože aj pri hriechu, keď množíme hriech, tak strácame cit. A potom už nevieme celkom presne ani rozlišiť, že čo je správne, čo je nesprávne a ľudia niekedy strácajú cit v hriechu. Malomocný človek bol považovaný za prekliatého od Boha a keď ste videli nejakého malomocného, tak v časoch pána Ježiša každý si povedal, že toto je nejaký smilník, cudzoložník, alebo toto je nejaký vrah, pretože to bolo stotožnené s najväčším hriechom. Dokonca aj to slovo malomocný crchat je od slova crach, čo znamená úder a carachat znamená potrestaný. Potrestaný. Punished. Hej, potrestaný. Samozrejme, potrestaný Bohom. To znamená malomocenstvo. Títo hriešnici sa stránili ľudí, žili v izolácii kvôli tomu, že to bolo nákazlivé, ale aj v izolácii, že ich ľudia nenávideli
Aj ľudia pred nimi utekali, ale aj ich nimi pohrdali, pretože aha, na tebe vidno, aký si strašný hriešnik. Na tom, že sa ti rozpadá telo, tak Boh ukazuje, aký si hriešnik. A teraz si predstavte, že ide Pán Ježiš okolo a oni sa k Pánu Ježišovi rozbehnú. A Pán Ježiša prosí o pomoc, neutekajú pred ním. Ja si predstavujem, ale neviem, nie je to napísané v Evanjeliu, ja si predstavujem, že Pán Ježiš roztvoril náručie, ale určite, ak aj neroztvoril, tak je isté, že sa na nich pozrel s veľkou láskou a s prijatím. Napriek tomu, že ich všetci ľudia považovali za verejných hriešnikov, odsúdených Bohom, on sa na nich pozrel s láskou a s prijatím a, čo je zaujímavé, oni ho oslovili tak pekne, rodinne, domácky, Ježiš. Pán Ježiša vtedy väčšinou volali rabí alebo pán. A tuto ho oslovili Ježiš, po mene Ježiš. Verili a dôverovali, že tento Ježiš je ich priateľ a že im chce pomôcť. A Pán Ježiš im pomohol nádherným spôsobom. On ich uzdravil okamžite a ako potvrdenie mali sa ísť ukázať kňazovi, pretože podľa knihy Levitikus len kňaz mohol napísať špeciálnu listinu, ktorú si ten malomocný nosil pri sebe a tam bolo napísané, že si uzdravený, si čistý, môžeš vstúpiť naspäť do spoločenstva. Takže choďte, ukážte sa kňazovi a on to potvrdí. A ako šli, ako sa obrátili, pozrite sa, že ako šli, sa mi veľmi páči tento výjav, utekali a postupne zisťovali, že z nich to malomocenstvo padá, že sú uzdravení. Ale žiaľ, iba ten jeden si uvedomil, že vrátim sa a poďakujem sa a vzdám Bohu chválu. Len ten jeden. A prišiel k Pánu Ježišovi. Ostatní, vidíte, sa tešia, ale ku Kristovi sa nevrátili. A ten jeden sa vracia. Jak to vyzerá na tom exit sign? Teraz celkom dobre. No a možno, že niekomu napadne pri čítaní tohto evanjelia, že ako keby Pán Ježiš bol taký urazený, smutný, že no, z desiatich len jeden mi prišiel poďakovať. Ale v srdci Pána Ježiša nemôže byť takýto pocit. Nemôže byť urazenosť, pretože Kristus sám učí, že máme robiť všetko nezištne a nemáme čakať odmenu. A ani to, že by nás prišli pochváliť, to sám Kristus povedal, tak hádam by on sám nemal také city, že no, tak pekne, deviatim som pomohol, nič neurobili, ale ani jeden sa prišiel poďakovať. Ale Pán Ježiš naozaj zosmutnil a všimnite si, že tam nie je, že nenašiel sa nik okrem toho cudzinca, čo by sa bol vrátil a poďakoval mi, to tam nečítam. Nenašiel sa nik okrem toho cudzinca, čo by sa bol vrátil a vzdal Bohu slávu. Čiže Kristovi išlo o to, že robil dobro len preto, aby ľudia vzdávali Bohu slávu. Aby si pomysleli, že nebeský Otcko je dobrý. Nebeský Otcko nás miluje a my mu chceme celým srdcom patriť a slúžiť. Toto Pán Ježiš chcel dosiahnuť svojimi zázrakmi a uzdravením. A zosmutnel, keď videl, že len jeden prišiel vzdať Bohu slávu a poďakovať sa. Dokonca si sa klakol, si ľahol pred Pána Ježiša, ako sa píše v gréckom texte, si ľahol. Alebo sa takto hlboko uklonil a ďakoval nebeskému Otcovi, ďakoval Pánu Bohu, zdal Bohu slávu. Milovaní bratia a sestry, keby sme sa vybrali do severného Talianska, do hôr, tak by sme tam našli takýto zaujímavý kláštor, v ktorom sa mnísi rozhodli, že budú propagovať ďakovanie a slávu Bohu. Že svet je toho prázdny, že svet potrebuje si uvedomiť, ako máme byť vďační voči Pánu Bohu. A tak aj na bráne je napísané citát zo Svätého písma, kde vzdávame vďaky Bohu. A potom na každej vašej cele, kde by ste sa ubytovali, lebo tam sa môžu ľudia aj ubytovať ako turisti, na každej cele pri vstupe je nápis o ďakovaní a dokonca v každej izbe sú také texty, kde sú vybraté citáty zo Svätého písma a z rozličných duchovných kníh o ďakovaní Bohu. Aké je dôležité ďakovať Bohu. A ja som vám asi raz už povedal túto historku, lebo tam je vtipné na tom to, že na chodbe majú papagája a každý, kto okolo papagája prejde, tak ten papagáj zakráka. Grácie, grácie al signore. Nevie to tak celkom dobre povedať, ako by sa to malo po taliansky, ale snaží sa. Grácie al signor. Malo by sa povedať al signore. No a on vlastne čo hovorí? Ďakujem, ďakujme Pánovi. Ďakujem, ďakujme Pánovi. Papagáj to vie. Prečo by sme my ľudia to nevedeli a nechceli a netúžili. A preto dnešné Božie slovo, milovaní bratia a sestry, nás pozýva k tomu, aby sme si prehodnotili alebo aby sme sa nadchli Božím slovom pre ďakovanie Bohu.
Ja som si včera večer, ak som zaspal, som bol plný tohto Božieho slova, sa mi veľmi páčilo a ráno, keď som sa zobudil, hneď to prišli tie myšlienky, že ďakovať Pánu Bohu. Ten deň je hneď krajší. Ja viem, že to robíte, väčšina z vás, že sa prebudzate na perách s ďakou Bohu. Lenže potom máme aj iné veci, iné príležitosti, že myslím si, čo tak všímam si aj seba, že keď niečo ťažké sa mi stane, tak psychologicky, okamžite, spontánne začnem prosiť Pána Boha, Pane Bože, zachráň ma. Niekedy nejaká veľmi vážna situácia. Okamžite, hneď, Pane Bože, zachráň ma. Ale niekedy si uvedomíme, že túto spontánnosť v ďakovaní nemáme, keď sa niečo krásne udeje. Vieš, keď sa niečo krásne, možno sa poďakujeme Pánu Bohu večer pri modlitbe, možno s odstupom času, ale aké by to bolo pekné, že by sme mali túto okamžitosť, túto spontánnosť, hneď keď niečo zažijeme, čo je naozaj Boží dar a je pekné a toho je každý deň veľa, tak hneď okamžite sa poďakovať. Tak rýchlo nech to vystrelí z nášho srdca, ako pri probléme, keď Bože, prosím ťa, zachraň ma, lebo zle je, prosím ťa, zachraň ma. Och Bože, nádhera, ďakujem ti za to, aký si dobrý. Chválim ťa, vzdávam ti vďaky za to, čo sa teraz udialo. Lebo Pán nás požehnáva. Alebo ďalšiu vec som si všimol, že napríklad máme taký zvyk, že prosíme o požehnanie pred jedlom. Bože, požehnaj nás jedlo, ktoré budeme požívať z tvojej štedrosti. Pomodlíme sa pred jedlom, ale možno potom zabudneme sa poďakovať po jedle. Poďakovať sa. A je to pekné, keď aj po jedle vieme ešte sa prežehnať a poďakovať. Alebo to urobíme tak, ako to robil Pán Ježiš, aj so svätým Jozefom a s Pánom Máriou v dome, keď sa modlili túto modlitbu, ktorú za chvíľku po kázni sa budeme modliť, dobrorečíme ti Bože, Pane Svetov, že sme z tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Čiže oni už pred jedlom ďakovali Bohu. Už pred jedlom. Ďakujeme ti Bože za toto jedlo. Hej? Čiže ten pocit vďaky je veľmi krásny. A za veľa vecí môžeme ďakovať. Ja by som sa chcel zo srdca teraz poďakovať okrem nádherného dňa a najkrajšieho momentu dneška svätej omše za vás, milovaní bratia a sestry. Pretože za každým z vás je príbeh, veľmi hlboký príbeh emigranta, je príbeh lásky, viery, aj radosti, ale aj ukrutnej bolesti a utrpenia. Za životom každého z vás je príbeh. A ja ďakujem Pánu Bohu za to, že som vás stretol a že mi dovolíte tieto príbehy čítať a ja sa môžem učiť a rásť a ja vo viere a v láske vďaka vám. Ďakujem vám veľmi, veľmi za to. Ďakujem vám aj za túto komunitu, ktorú tu vytvárame. A ďakujem Pánu Bohu aj za to, že vzniknú medzi nami niekedy nedorozumenia. Pretože to v zdravej komunite vždycky musí byť a myslím si, že nás to, keď to dobre uchopíme, tak nás to ešte viacej zjednotí. Ja by som to možno na jednom príklade povedal, že keď sa s niekým skamarátime, na začiatku je to také krásne, obdivujeme toho kamaráta, on obdivuje nás, nejak si rozumieme, máme rovnaké názory a to priateľstvo je na začiatku veľmi pekné. Obdobne aj láska, vzťah, hej, zaľúbenie. Ale potom príde prvé sklamanie, pretože každý človek je hriešnik. Takže toho kamaráta sklamem. Potom sa mu musím ospravedlniť, odprosím ho a zaujímavé je, že ten vzťah ešte porastie. Lebo už padlo to tabu nejakej dokonalosti a po vzájomnom odprosení a uzmierení sa, ktoré musí prísť, ak nepríde, nič sa nestane. Takže potom ten vzťah ešte porastie a dokonca ešte aj ja, ktorý som toho kamaráta zradil, sa môžem cítiť oveľa slobodnejšie, pretože už ma nevníma ako nejakého dokonalého, ale ako normálneho človeka, ktorý robí aj chyby, ale človeka, ktorý ma má rád. Aj napriek tým chybám má rád a záleží mi na ňom. Čiže myslím si, že keď to prenesieme na našu komunitu, keby sme aj my sa dostali do nejakých sporov, lebo sme len ľudia, a ešte sme aj Slovania a my bereme veľa vecí srdcom a citlivo a to potom veľmi zraňuje, tak práve vďaka tomu, že sa dokážeme zmieriť a hľadáme spoločnú cestu, rastieme a dostávame sa do väčšej slobody. A nemusíme sa možno už ani potom obávať nášho priateľa a priateľky v komunite, že ma odsúdi, pretože už ma berie ako toho, ktorý robí aj chyby a napriek tomu sa máme radi, že robíme chyby. Čiže milovaní bratia a sestry, ja by som sa chcel aj za toto poďakovať. Aj za to, keď sa nám niečo nepodarí a keď si nerozumieme v nejakých veciach. Za to, že máme chuť rásť. A že sme tu. A že sme ľudia. A že sme kresťania. No na záver, milovaní, jednej rodinke diagnostikovali malému dievčatku, ktoré malo iba 4 roky, nevyliečiteľnú rakovinu. A lekári rodičom povedali, aby sa veľmi modlili, ale skôr aby sa modlili za to, aby to vedeli prijať, pretože nie je pomoci. No a oni mali okrem nich ešte 3 deti ďalšie. Všetci boli 4. Jedno z nich študovalo chodilo do cirkevnej školy.
tak samozrejme, že sa začali za dieťatko modliť. No a to, čo bolo na cirkevnej škole, tak povedalo, že modlíme sa za to dieťa, to bol chlapec, že modlíme sa za tú našu, on sa volá Mária, za Máriu. A skúsme si pri tej modlitbe, každý večer skúsme jej prečítať niečo z detskej Biblie. Lebo my sme sa v škole učili, že Božie slovo uzdravuje. A že Božie slovo uzdravuje samozrejme najmä našu dušu, ale cez dušu dokáže uzdraviť aj telo. Tak prečítajme jej kúsok zo Svätého písma. Tak každý večer si sadli na postielku tej cerky, čítali jej kratučký príbeh z písma a potom tam bola ešte jedna cerka a tá bola ešte malá, malička a ona hovorila, že maminka, a ja by som sa, že poďakujme sa každý deň za to, že Majka bola dneska ešte s nami. Ona bola taký anielik, že v podstate ona to až tak strašne tragicky nebrala, pretože vedela, že sestrička ide do nebíčka, že sú tam anielici, že je tam Ježiško a ona nebola z toho v strese, ale povedala, že ďakujeme ti, Ježiško, že Majka dneska bola ešte s nami. Dneska bola ešte s nami. A takto sa modlili spolu aj so Svätým písmom dlho, až si uvedomia, že my sa stále modlíme za našu Majku spolu so Svätým písmom a Majka je už zasnúbená. A pripravuje sa na sprijatie sviatosti manželstva. Totiž to ešte pred pubertou Pán Ježiš urobil zázrak, dievčatko sa úplne uzdravilo a teraz v súčasnosti je z nej už zdravá mamička, manželka a dokonca predbehla rodičov, lebo už má 5 detí. Takže, milovaní bratia a sestry, rodina si vytvorila krásny zvyk ďakovania, ďakovali každý deň za to, že ešte je s nami, namiesto toho, aby vyplakávali, že nám zomiera. Ďakovali za to, že ešte každý deň je s nami a čítali jej Božie slovo, oni sa aj potom čítali Božie slovo, keď už boli tínedžeri, čítali si kúsoček 5 minút, 3 minúty z Božieho slova každý večer, ktoré nás uzdravuje. A uzdravuje vzťahy a uzdravuje choroby. Ďakujeme ti, Pane Ježišu. Ďakujeme ti z celého srdca za všetky dobrodenia, ktoré aj dnes si nám požehnal a ešte požehnáš. Lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Svetlo viery sa zasvietilo, tak vyznajme spoločne vieru. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie, Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Aj touto modlitbou ti, nebeský Otec, ďakujeme za tých ľudí, cez ktorých si nám daroval dar viery. Bratia a sestry, Pán Ježiš prišiel na svet, aby nás uzdravil svojou láskou. Pokorne mu predniesme svoje prosby. Pane, pomáhaj svojej cirkvi v jej úsilí odstraňovať hlad a choroby vo svete. Vnúkni všetkým kresťanom, aby sa s láskou starali o svojich chorých bratov a sestry. Prosíme ťa, vyslyš nás. Daj kňazom horlivosť a lásku, aby s otcovskou starostlivosťou pristupovali k tým, ktorí prijímajú sviatosť zmierenia. Prosíme ťa, vyslyš nás. Odmeň námahu tých, ktorí zmierňujú utrpenie malomocným a nevyliečiteľne chorým. Prosíme ťa, vyslyš nás. Zapál v našom farskom spoločenstve ducha milosrdnej lásky a služby blížnym. Prosíme ťa, vyslyš nás.
Daruj našim zosnulým večný odpočinok v Tvojom kráľovstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si nám poslal svojho ducha lásky. Vyslíš naše prosby a posilni nás jeho silou, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Číslo 31. Is now that he might just have sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svätej Cirkvi. Prosíme ťa, Pane, pomôž nám slúžiť ti pri tvojom oltári s úprimným srdcom a daj, aby nás očistila tvoja milosť a posvetili tajomstvá, ktoré slávime skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim, hore srdcia, máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné zdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo On svojim narodením obnovil padnuté ľudstvo, svojim utrpením zničil naše hriechy, svojím zmŕtvychvstaním pripravil nám cestu do večného života a svojím na nebo vstúpením otvoril nám brány neba. Preto ti so zástupmi anielov a svätých spievame pieseň chvály a bez prestania voláme. Svätý, svätý, svätý je Pán Boh všetkých svetov. Plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosána na výsosti. Hosána na výsosti. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovo. Hosána na výsosti. Hosána na výsosti. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista.
On prvniž sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske. V jednote s naším pápežom Františkom, biskupom Michalom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na svojho služobníka Milana, ktorého si si pred 2 rokmi povolal k sebe. Keďže sa stal podobný tvojmu synovi v smrti, nech sa mu pripodobní aj v jeho zmrtvých staní. Pamätaj i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavnou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom Ježeníchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Amen. Modlíme sa slovami Pána Ježiša. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti odaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja bratského. Agnus Dei, Vitalis Veritata Mundi, Miserere Nomini. Agnus Dei, Vitalis Veritata Mundi,
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Ale povedz iba slovo a dušami ozdraví. Telo a krv Kristova, nech nás zachová pre život večný. Amen. Číslo piesne 110. Čo žiadaš, nie je len pieseň sama.
Modlíme sa. Pane, Ty nás živíš presvätým telom a krvou Tvojho Syna. Pokorne Ťa prosíme, daj nám aj účasť na svojom božskom živote skrze Krista nášho Pána. Amen. Prosím, sadkajte si ešte k farským oznamom. Svätá omša bude aj zajtra. Ináč, skoro každý pondelok je svätá omša. Väčšinou o 7. Ale zajtra bude ráno o 9. pretože je deň ďakých vzdania, takže o 9. Ale bude to asi anglická. Ak by náhodou ste prišli vo väčšom počte, ak angličania, tak bude slovenská. Ale myslím, že to je skôr taký anglický sviatok, tak uvidíme, ako prídete. No a obetovaná bude za zdravie a Božie požehnanie pre mamičku Máriu z rodiny Eškutových. Zároveň tento deň je 10. v mesiaci a myslím, že 10. v mesiaci, môžem si to skontrolovať, 10. v mesiaci sa mi zdá, že áno, presne. Každého 10. v mesiaci by som chcel myslieť na svätej omše za dušu nášho veľkého dobrodinca Františka Laščiaka, pretože je dobré byť vďačný a pamätať na to, že vďaka nemu a vďaka jeho financiám sme mohli obnoviť tento kostol. Takže vždycky, každý mesiac 10. budeme na svätej omši na neho myslieť. A v dohľadnej dobe, Mirko vie kedy, budeme aj dávať plaketu na jeho počesť na halu. Hala bola prvá, ktorá sa za jeho peniaze renovovala potom kostol. Ešte je tam jeden zaujímavý úmysel svätej omši, to bude v utorok večer, je za otca Žabku, za patra Žabku nejaký Kanaďania dali. To ste iste niektorí poznali, možno teda. Budúci piatok, prosím, po svätej omši by som chcel pozvať farskú radu na stretnutie na faru. Ak je to možné, prosím, príďte. Pred každou svätou omšou 30 minút je možnosť spovede a takisto aj adorácie Najsvätejšej sviatosti. To sa hlavne teda týka cez týždeň. Je tam vždy vystavená sviatosť oltára na 30 minút pred svätou omšou. No ale v piatky by som chcel mať tiež to individuálne požehnanie, ako sme mávali kedysi. Takže jeden piatok večer bude vždy katechéza a ten druhý piatok večer bude kratučká adorácia s individuálnym požehnaním sviatosťou. Prepačte, ja som sa asi pomýlil, lebo tu vo známoch som napísal, že v stredu. Takže opravujem, v stredu. V stredu bude tá adorácia s individuálnou sviatosťou. V stredu, pardon. No potom by som sa chcel veľmi srdečne ešte raz poďakovať aj za túto výzdobu, aj Valike, že to tak krásne spravila, ale aj za tých, ktorí veľmi pekne nám, teda, áno, Mirko, poviem, samozrejme. Ešte aj za jednu dušu, ktorú nechcem menovať, ale ona nám tieto kvietky sprostredkuje a dosť to má ťažké v robote, šli ako na ňu tlačia a ona len za to v tej robote ostáva, aby nám potom za lacný peniaz mohla pripraviť alebo doniesť tieto kvietky. Takže si myslím, že my tu máme takých krásnych ľudí vo farnosti, ktorí sa obetujú, ani o tom nevieme. A takisto to, že tu máme takú krásnu výzdobu vždy, tak to nie je náhodou, to nejaké zlaté ruky spravili. Ďakujeme z celého srdca. Dobre, ešte Mirko prosí, že aby ste sa zapísali na čítania. Dobre, prosím, zapíšte sa ešte na čítania, ktorí ste lektori. Aj ktorí by ste chceli začať čítať, nech sa páči, spokojne sa zapíšte. Ak by ste potrebovali niečo k tomu vysvetliť, rád vám vysvetlím. Ďakujem aj za nových ľudí, ktorí sem k nám prišli, aj dnes. Srdečne ich vítam, aj tých, ktorí sa vrátili z dovoleniek. No a na záver, pamätáme si v hale ten krásny obraz Oravského hradu s tou zeleňou okolo. Viete, čo mne napadne, keď vidím ten obraz? Okolí Oravského hradu na Orave sú dedinky, kde sa nehovorí, že poďme sa pomodliť, ale poďme sa poďakovať. Zažil som to napríklad, Marienočka, aj u vás v Chledniciach v jednej rodine, ale zažil som to vo viacerých, dokonca aj u kňazov, ktorí odtiaľ pochádzajú, že oni nehovoria, že idem sa modliť, ale idem ďakovať. Alebo decka nevolajú na modlitbu, že poďme sa pomodliť, ale že poďme sa poďakovať. A je to veľmi pekné. Pretože si myslím, že čím viacej ďakujeme Pánu Bohu v živote, tým sme viacej pozitívni ľudia. Tým si viacej všímame to krásne, čo nám Boh dáva a prehliadame to ťažké, čo nám život prináša. Čím viac ďakujeme Bohu, tým budeme šťastnejší. Podľa mňa toto platí, myslím si. Ešte som nie až taký starý, ale za tých skoro 50 rokov života
som prišiel na to, že čím viac ďakujeme Pánu Bohu, život je šťastnejší. Príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná a ochraňuje láskou naplní všemohúci Boh. Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom, Bohu vďaka. Prajem vám požehnanú a krásnu nedeľu. Zo Slovenska jednotného katolického spevníka číslo piesne 376. Yeah.